Notebook mám, tablet mám, iPhone mám, Mac Studio mám. Čo mi ešte chýba? Vec, ktorá mi do môjho úžasného setupu ešte chýbala. Teraz ma nevidíte. Tu som. Jak to môžem toto rozbaliť? Houstone, máme problém. Nezmestím sa do záberu. A čo teraz? Je tu taký problém, že vy skoro nikdy nič neuvidíte. Toto bude jednoduchšie. Tieto dve veci sú všetko, čo máte v bálení. Ostane vám asi najgigantickejšia krabica, ale je to všetko, čo tam Apple dáva. Schválne, podľa mňa v tejto krabičke bude manuál, dúfam, že kábel a nálepky. Dobre, kábel, máme bod. Na tomto si pamätám, niekto hrozne ulietava na týchto papierových obaloch. Tento kábel je rovnako ako k Mac Studiu sa dáva napájací, tak tento je látkový. Takisto, čo poviem, vyzerá veľmi fajn. Hlavne máme čierne káble, manuál. A máme tu nálepky. To som teda nečakal. Čo tu ešte je? Ale hovno. Tuto je tá slávna Apple handrička. OK, takže k displeju za 2000 dostanete aj handričku. Táto handrička ma fakt akože osobne prekvapila. Nečakal som, že ju k tomu dostanem. No. Ale vrajím, že je možné, že fakt to má niečo spoločné s tou nanotextúrou. Ja neviem, vysvetlíte mi fakt niekto. Reálne mi prosím vás niekto napíšte do komentárov, že na čo toto. Takže mám ďalšie nálepky, kto chcete, napíšte do komentáru. Zo zadnej strany je tu taký, neviem, vret by som to nazval. Bude v tom na 99% odložený kábel. Výborne. Znova krásny látkový čierny kábel. Tu musím spomenúť asi najväčšie negatívum, ktoré som na tomto displeji hneď z úvodu zbadal, a to je, že ten kábel nie je odnímateľný. Čo som si o tom aj čítal, tak proste Apple nechce, aby koncový zákazník si nejak menil tieto káble. Nerozumiem tomu, pretože niekedy potrebujete kratší kábel, niekedy dlhší, možno by sa dal vymeniť. Avšak reálne ten kábel vyzerá, že by odnímateľný mohol byť, pretože zrazu je tam taká čierna gulička, čo vyzerá, že proste iba tam picháte, ako to bolo klasicky na tých iMacoch. Našiel som však YouTubeové video, kde to typci fakt skúšali. Teraz to môžete vidieť, že ak naozaj za to pevne zatiahnete, tak reálne vy ten kábel vytrhnete a svojím spôsobom odnímateľný je, ale nedoporučoval by som to robiť, pretože si myslím, že vám v tom momente padne záruka. Avšak ak by sa vám nejak poškodil, tak v servise vám to takou špeciálnou kladkou proste ho vedia dať von a dať vám tam nový. Toto bude hrozne satisfying. Alebo možno aj nie, keď neprídem na to, jak sa to dáva dole. Bez žiadneho odrbu, iba kvôli tomu, že je to Apple. Ten monitor vyzerá fakt dobre. Studio Display je 27-palcová obrazovka s rozlíšením 5K. To znamená, že rozlíšenie 5120x 2880, čo v prepočte vychádza 218 pixelov na palec. Hej, to je takzvané to PPI, keďže v minulom videu sa niekto pýtal na PPI. Či viem, aké je, tak teraz viem. Na úvod ešte chcem povedať, že nie je to konkurencia XDR a nie je to ani herný monitor. To znamená, že je to monitor vyslovene určený na prácu, ktorý má niektoré špeciálne funkcie, ktoré iné monitory ani na trhu nemajú, nevrajím iba za značku Apple. Takže fungujete na 60 Hz a svietivosti až 600 nitov. Predchádzajúce modely mali 500 nitov, čiže je to trošičku svietivejšie. Zo zadnej strany nájdete 4 vstupy, jeden je Thunderbolt 3 s možnosťou napájania až 96 W. Ak sa teraz niekto zastaví, že prečo keď to má napojené nejakému počítaču by som cez toto mal ešte nabíjať. Preto kebyže to napríklad máte napojené k notebooku. Je to poviem super funkcia, pretože keď dojete s notebookom a chcete si ho napojiť na tento displej, tak zároveň cez ten Thunderbolt 3 vám to vie aj ten váš notebook nabíjať. Potom tu máme zvyšné 3 USB-C, či už na napojenie nejakej myšky, externého harddisku, USB-čka, v podstate čohokoľvek. Ty kokos. Monitor má až miliardu farieb a má True Color. Máte tu senzory, ktoré snímajú okolie, v ktorom sa nachádzate a na základe neho vám vedia upravovať farebnú teplotu toho monitoru. Čo si myslím, že pre mňa, keďže budem na základe neho aj kolorovať niektoré veci, si to budem musieť hneď na úvod proste vypnúť, lebo mi to bude robiť trošku bordel. Ale pre bežného používateľa je to práve že super, pretože vidíte farby prispôsobené tomu, kde sa práve nachádza. Čiže ak by ste boli niekde, kde máte hrozne veľa žltého svetla, tak vám to dá zase trošku do studenších farieb, aby vám to nejak neovplyvňovalo a ukazovalo to reálne to, čo má. Keďže ako som spomínal, nie je to konkurencia toho XDR-ka, tak HDR-ko tu nemáte, to znamená, že máte tu zobrazovanie iba 8-bitových farieb. Nie 10-bitových, ako je u toho XDR-ka. Avšak, ako náhle to máte napojené na Mac Studio, tak táto obrazovka vám vie prerátavať
tie 10-bitové farby, ako by reálne vyzerali, čiže vie vám to trošku doposúvať, čiže viete tu pracovať s tými farbami veľmi, veľmi dobre. Ešte jedna vec, čo musím spomenúť, môžete si ten displej konfigurovať v 3 rôznych týchto stojanoch. Toto je úplne obyčajný, ktorý bohate stačí, nastavujete si tam vlastne iba sklon. Potom máte ten druhý, kde si ho viete aj výškou nastavať, takisto ako je pri tom Profi XDR-ku. A potom máte ten VESA mount. Čo je za mňa trošku nevýhoda, a zatiaľ teda neviem o tom, že by sa dalo spraviť inak, musíte si to nakonfigurovať už keď ho kupujete, že nedá sa to potom vymeniť. Myslím si, že v nejakom servise sa to bude dať, ale vy ako ten koncový zákazník si to len tak vymeniť neviete. Z vrchnej strany aj zo spodnej strany, všade sú v podstate výduchy na chladenie. Displej obsahuje aj A13-kový čip. Veľa ľudí sa pýtalo, že na čo tam vlastne ten čip je, a je tu kvôli reálne trom takým hlavným veciam. Jedna vec je Siri, druhá vec je, že máte tu 6 reproduktorov, 4 basové a 2 výškové. No a ten čip vám spracováva to audio, aby pôsobilo čo najviac priestorovo, a nechcem úplne povedať, že máte z toho filmový zážitok, pretože myslím si, že asi všetci vieme, že dobre, bude to mať dobrý zvuk, ale v rámci displejov. No tá tretia vec, a poviem najdôležitejšia, je webka. Máte tu 12 megapixelovú kameru s clnou 2,4, ktorá má ultra široký záber s možnosťou centrovania obrazu. Takže máte nejaký širokúhly záber, a kde máte tvár, tak vlastne vás ten obraz keby centruje na základe práve tohto čipu. Ja úplne nie som toho fanúšik, ja mám radšej proste mať nejaký fajný, pekný celok, ktorý je dobre spracovaný a vyzerá to zaujímavo. Keď som ho raz používal na hovor, tak keď ho trošku pohol, tak už ten obraz hýba sa s tebou, a on ťa rozšíril, dal si trošku do boku ruku, už to rozšíril na ten obraz. Neviem, proste nie som taký úplne 100% zastanca toho. Možno to niekomu vyhovuje, vraj mne osobne toto centrovanie obrazu extra nevyhovuje, ale aj kvôli tomu je tu ten čip. Dôvod, prečo som si ho ja kúpil, je primárne na prácu. Fungujem v tom Apple ekosystéme, čiže viem, že to zobrazovanie tých farieb tu bude naozaj reálne, pretože tu máte rôzne aj profily, máte tu 9 predvolieb rôznych farebných profilov, ktoré si vy viete aj modulovať. To znamená, že keď tam niekto chce, aby mu to zobrazovalo cmik farby, iba sa preklikne a vidí cmik farby, ktoré bude dávať nejaký banner alebo niečo do tlačiarne. Displej som si teda zapol môj Mac Studio, no a ako už na tomto zábere môžete vidieť, tak tá nanotextúra fakt funguje, pretože ste z extrémneho uhlu a nevidíte tam žiaden odraz. Ani keď vám zvihnem toto, ten obraz je super, fakt, z akéhokoľvek uhla sa na to pozriem, tak ten obraz vyzerá že naozaj vynikajúco. Dve veci na ňom ešte musím vyskúšať, repráky a webka. S tými reprákmi to bude trošku komplikovanejšie, pretože cez ten mikrofón to vy tak nebudete počuť, čiže jediná vec, čo vám ostáva, je mi veriť, že naozaj to nebudem preháňať. Poďme si pustiť nejakú skladbu. Epidemic Sound, Old School Hip Hop. Najskôr to dáme na takú polovičnú hlasitosť. OK. Toto je maximálna. Wow! Ja chcem ešte jednu skladbu skúsiť. Či to je náhoda, alebo... Akože teraz klobúk dole, ale toto hrá že brutálne. Samozrejme nemôžete očakávať, že to bude znieť ako nejaké štúdiové odposluchy, hej, tam sa vôbec nehrabeme. Ale na to, že máme repráky v obrazovke, to hrá podľa mňa že neskutočne dobre. Už keď idem tou hlasitosťou na maximum, tak je tam samozrejme počuť, že tie basy už nezvládajú, lebo samozrejme tam je počuť, že je to v obrazovke a tú fyziku proste neoklamete, tá membrana nemá veľký rozkmit, lebo tam nemá veľa miesta. Ten iMac, čo som mal, hral naozaj že veľmi, veľmi dobre, ale toto je podľa mňa že úplne iný level. Ešte jedna vec, že v XDR-ku, v tej profesionálnej obrazovke, nie v tejto, repráky nie sú. Poďme na tú druhú vec, a to je webka. Zároveň s tou webkou môžeme skúsiť aj mikrofóny. Iba upozorňujem, toto video točím v 4K, táto webka je iba Full HD, takže ja vám to trošičku zmenším, aby ste to mali v tom reálnom rozlíšení, v akom to vy teda vidíte. Toto je aj zároveň test zvuku, pretože sú tu 3 mikrofóny. A mala by tu byť vynikajúca webka. Čo som sa ešte dočítal, tak softvérovo sú tu že vraj ešte nejaké jemné nedostatky z tejto webky, pretože Apple používa také rôzne svoje filtre, na základe ktorých vám ešte upravuje ten obraz, aby to vyzeralo čo najlepšie, pretože predsa len máte tu extrémne malý čip a musí byť funkčný aj v horších svetelných podmienkach. Iba na také malé porovnanie, ak tu máme denné svetlo, je tu toho svetla viac, nemal som to nejako špeci nasvietené, je tu iba denné svetlo. Takto toto webka spracováva.
Za mňa úplne fajn. Toto je obraz webky, myslím si, že je veľmi použiteľný. Asi na nahrávanie videa to nie je, to myslím si, že každý pochopí. Ten center stage som si ja vypol, pretože ja to nemám rád a chcel som hlavne vidieť ten obraz na tom celku, že čo tá kamera vlastne sníma. A je to, že dosť širokouhle. Za mňa to ako test stačilo. Ak by sme to teraz zobrali fakticky, tento monitor 27-palcové 5K stojí aj s tou nanotextúrou skoro 2000 €. Niekto si povie, že OK, ak by som teraz išiel na Google a vyhľadal si 27-palcovú 5K obrazovku, ktorá bude mať, dajme tomu, že vstávané repráky, vstávanú webku, bude mať v sebe čip, jeden Thunderbolt, 3 USB-C, bude mať takéto nastavenie farieb, tak si myslím, že nenájdeš nič. Takže môj subjektívny názor, na trhu nenájdete nič v takejto konfigurácii. Takže nemôžeme ani povedať, že existuje nejaká konkurencia tohto displeja, ktorá by bola, dajme tomu, o 300, 400, 500 € lacnejšia. Na 100% sa niekto nájde v komentári, ktorý mi povie, je to zase Apple, je to hrozne drahé, vôbec sa to neoplatí ten displej s takými parametrami. Na trhu nenájdeš tomuto konkurenciu. Neexistuje na trhu displej, ktorý má všetky tieto parametre. Proste neexistuje. Google som to, neexistuje s týmito parametrami. Áno, má svoje chyby. Áno, je drahší, ale ja ako človek, ktorý točím, striham videá, upravujem fotky a potrebujem ho primárne na prácu, na trhu som nenašiel nič iné, ktoré bolo komplexnejšie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa, pevne verím, že ste sa na mňa nikto nenasrali. Napíš mi určite do komentárov, čo ťa na tomto displeji zaujalo, na čo by som ti ešte mohol po prípade doodpovedať v komentári. No hoď mi tam odber, zapni zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie videá a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.